Ahoj, ja som Netra a tu je David. Sme Bosič. Áno, a sme tu z Parkour Beat. Je to... Žiadok videa. Je to skupina parkouristov, zajtra bude jeden z nich ešte odhalený. A toto bude first present. First present? Takže prezent. Áno, my budeme mať Prezentáciu. Áno, presne. Takže tak. Nie, to je darček, je prezent. Dobre, ideme na to, nejaké tričky si urobíme a teda ideme na to, možno tu bude mať nejakú muziku, takže čus. Možno tam nebude ten niečo počuť. Aha. Tak ideme. Fuck you! No. Musíme parkour robiť cestu tam. A trošku nám to nevyšlo a padlo to. Aj hasičov. Prišiel nám pomoc starý a prílu. Keďže toto ale fakt to nízko ti zvolí tejto hýre. Cítiš sa ako ká. Ne to dělíš. Chodź do prdele. OK. Vážne, to vyzerá, keďže si ako to majú aj nabitú. Ale že ja lezem dole. Čo? Zámek za 5 korun. Ukáž nám na kameru. Točíme to na GoPročky. Máme túto na displeji a je to vlastne veľká GoPročka. Áno. Zaraz mi vypol video. Som vypol, ale nevadí. Papa. Ja. No ty tam príš.
Ideme k tebe? Mhm. Tam bude ostatok videa, takže čus. Tam je David a ideme tam. Na to žlté. No, bago. Wiesz, ty to masz wypić, nie? Dobre, to je malo Aj na dve. Ja som no, v stredu dediny. Také to najprv hlas hlavu len tak. A Dobre, sme tu a ideme skákať ďalej. Aha. Ja ešte točím. Poď opakovať. Vám páčilo toto video z parkouru, tak nezabudnite dať like a keď... No, nebudeme dávať hranicu lajkov a neviem, kedy by malo vyjsť ďalšie, aj... No, zajtra by malo vyjsť ďalšie video ešte s jedným Davidom. Tu bude ešte takto jeden David. A proste, keď sa vám páčilo toto video, nezabudnite dať like a zdieľajte videa, takže ja sa vám vlúčim a čus! Hi.